Hej, sluchaj, a nie je táto trasa dlhšia a horšia ako ostatné? Áno, je, preto je najbezpečnejšia. No ale prečo musíme ísť práve touto? Však som celý zakydaný, aha, od blata. Trasy musíme striedať. A čo tie? Nič. No dobre, dobre, počkaj. Ja viem, že trasy musíme striedať, hej? Ale na budúce mi to povedz dopredu, aspoň si neoblečím také fajnové nohavice. Ja aj dobre, na budúce ti poviem presne, ktorou trasou pôjdeme, aby sa mohol milosť pán dobre obliecť. No si pána, na budúce si tam asi tepláky, lebo aha, sa mi rozpárali nárici. Počkaj, Krišo, hej, pozri sa, či ich tam nemám rozpárané. To myslíš vážne? No ale však viem, že to máš rád. Ty hovedo sprosté. Hej, pojď sem. Niečo tu je. Otvorím to. Dobre. No super. Niekto pašuje v našom rajone.